Babička! Dobre, ľudia. V prvom kole chcem, aby ste pre mňa pripravili žele z Coca-Coly. To je jednoduché. Žele, nikdy som to neurobil. Och, človek! Ay naozaj najveritali. Najprv samozrejme potrebuješ si vziať kolu. Poďme na to. Aha, takmer dokonalé okrem pár kvapiek. Šil, mal by si sa osušiť. Vďaka, babka. Predovšetkým potrebujem trochu uvoľniť fľašu od koly. Urobím to tým najpríjemnejším spôsobom. A teraz charakteristické grgnutie. Dobre. Oh, wow! Musíš pridať trochu cukríkov do A hovoril si niečo o koly. manierach. Bude chutnejšia a krajšia s nimi. Ďalej nalejem kukuričný sirup do tej istej fľaše. Práve vďaka nemu sa moja kola čoskoro premení na želé. Zostáva už len dôkladne to pretrepať. Ach no, zdá sa, že kukuričný sirup bol príliš lepkavý. Áno, poďme ďalej. Počkaj. Áno, je to určite príliš lepkavé. Budem to musieť vytrhnúť silou. Inak ako Becky ochutná moje majstrovské dielo? No tak. Podarilo sa. No, moje žele je takmer hotové. Ostáva ho už len trochu ochladiť, aby bolo ešte viac želé ako a chutné na chuť. Úžasné. Och, všetko je kamarát. príliš komplikované. Najlepším žele je obyčajný počkaj. med, ktorý môžete jednoducho dať do ľadu. Nie je to brilantný nápad? Áno, úplný nezmysel. Ukážem ti, ako urobiť skutočný žele. Najprv nalej kolu do panvice, potom pridám do tejto koly studené marmelády. Rozpustia sa a urobia z môjho budúceho majstrovského diela niečo lepšie. Posledná ingrediencia je tajná. bržiaru. Naozaj? Teraz by mala vzniknúť tá zmes. Bude sa variť na panvici, dôkladne miešajúc. A keď bude žele hotové, Môžeš to naliať do fľaše. Presne tak. naplniť to. A posledný krok je ochladenie želé. Nikto to nezvládne tak dobre ako kvapalný dusík. Musíme naplniť fľašu a potom chvíľu počkať. Deti, buďte opatrné. Nerobte to bez dospelých. Pripravené! Vicky, je čas vybrať dnešného víťaza. Ani neviem, kde začať. Všetko vyzerá veľmi chutne. Možno nech babička začne ako prvá. Chutí to ako obyčajné. Zlato. Teraz je rád na šéf kuchárovi. Vyzerá to nádherne, samozrejme, ale prečo je tu také lesklé? No, Jill je tá, ktorá zostala. Wow. Veľmi syrové! Našťastie nikto nemá otázku. Jill sa stáva víťazkou. Áno, vedel som to. Otec? Čo je to? Toto je všetko, čo potrebujete na výrobu waflí. Poďme Je to na to, hotové. ľudia. Wafle. Ale čo? Wafle sú moje charakteristické jedlo! A ja viem lepšie než ktokoľvek iný, aké wafle má moja vnúčka rada. Najprv musíte vymiesiť cesto. Všetko je stále... Chlieb, maslo, cukor, múka, vajcia, maslo a sme bez cukru a mlieka. Mimochodom, mlieko je neskutočne dobré. Cesto je takmer hotové. Ako sa ti páči tento prejav? No, nie je pôsobivý. Môj stroj to urobí rýchlejšie. Oho, ako to? Ho. Páni, rýchlejšie. Rýchlejšie. Jill, prepáč. Áno, s 2 rukami švih, pane. Áno, o tom pochybujem. Tu mám všetko pripravené. Ostáva len rozložiť cesto na malé časti. A teraz odloženie Do môjho... samostatných misiek. Je to farebné. A teraz Nemôže variť my- ani robiť wafle. Pomoc. Schopný pripraviť farebné wafle. A mám aj veľmi chutný. Už som to všetko vyskúšal sám.
Myslíš si, že môžeš súťažiť s veľkou šéf-kuchárkou Annie? Ako by nie. Moja dúhová wafla je pripravená. Teraz ju musíš krásne prezentovať. Prečo to neurobiť na čiernom tanieri? Krém! Web tu rolu Oblaky. hrať nebude. Trochu posypať. Farby, tie neublížia. Pre extra krásu. Úžasné. Práve navrch. Čo? Viem, že moja vnúčka má najradšej wafle mojej babičky. Juchu! Už sú hotové! Ozdobiť ich zmrzlinou a bobuľami! Na taký slnečný letný deň nie je nič lepšie. A trocha javorového sirupu by tiež neuškodila. Áno, to je divné. Dláňou nadol, mám všetko pod kontrolou. Alebo nie. Mám nápad. Určite tam budem mať niečo Nie. užitočné, kámo. Veľké uši. Si taký Mal si zlatý. čas dostať sa do môjho batoha. A tu je to, čo potrebujem. Z instantných rezancov urobím novú waflu. Dávam to tam. Pozri, vyšlo to lákavo. Veľmi lákavé. Nemyslím si. A opýtajme No teda, čo je to za cestovinovú waflu? Niečo také som ešte nevidel. Toto Dúfam, je všetko že toto... také dobré. Poďme to skontrolovať. Fuj, nechutné. Nikdy som nič horšie neskúsil. Ale babka pripravila wafle, ktoré milujem. Je pekné vedieť, ako niektorým ľuďom záleží na... Ďakujem, babička, je to neuveriteľne chutné. Ach, áno. Wow! A kuchárka Annie vytvorila skutočné umelecké dielo. Okrem toho sú veľmi chutné. Bravo! Ale tentokrát sa nikto nemôže porovnávať s babkynými waflami. Milujem ich, odkedy som bol dieťa. Ona je víťazkou. Hurá! Vedel som, že všetkých porazím! Čo je to tento raz? Chcem šišky. Dúfam, že ma nimi potešíš. Prosím, šišky. Ale som chutný! To nič. Chutné? Súhlasím. Ak dobre. Začalo? Prepáč. Úplne som bol rozptýlený. Ale dobre. Určite! Som pripravený začať variť. Najprv musím vziať balenie Oreo a rozdrviť sušienky. Tá dum! Teraz musíme tieto omrvinky zmiešať s nutelou. Toto je moja obľúbená časť varenia, pretože potom môžete ochutnať, čo som pripravil. Áno, mňam. Stačí už len naliať vzniknutú čokoládovú zmes do tohto stroja na výrobu šišiek. Pozri sa na to. Čo to je? Juchu! Tu je zmes na šišky. Ďakujem, šéf-kuchár. Nalejem ju do formy. Poďme čakať. Ach, aký si pomalý. Tu sú moje mini šišky, všetky pripravené. Pozri, aké sú krásne. Teraz ich treba rozdeliť na polovicu. Presne tak. A potom? Dám dovnútra trochu sirupu. Už to je skoro hotové. Teraz potrebujem tekutý marshmallow, ktorým ozdobím svoje šišky na vrchu. Na toho vložím do sáčku a vytlačím na šišky cez dierku na druhej strane. Také pohodlné a veľmi chutné. Ostáva posledný krok. Posýpka. Bez nej nie sú šišky Len šiškami. sa pozri, aké rýchlo som to uvaril, majster kuchár. Pokoj. Mám Môžete to. všetci odísť. Och, prečo, smák? Moje šišky sú takmer hotové. Ešte ich Ťažké musím na posypať sladké práškovým s cukrom. práškovým Och, pokoj. Och, prepáč. Teraz je všetko pripravené. Naozaj chcem vyskúšať tieto donuty, ale držím sa. Och, sú pre jej dokonalé. Nerob to. Och, aký neporiadok! Nemusíš tak mávať nebezpečným zariadením.
Áno, pozri, aké je to pekné. A tieto donuty budú ešte chutnejšie potom, čo ich navyše pokriem nutelou. Je čas vybrať si... Kto je tento raz? Šéf-kuchárka Annie má najkrajšie šišky. Chcem ich ochutnať ako prvý. Nie sú len krásne, ale aj neuveriteľne chutné. Som úplne nadšený. Teraz skúšajme babkyne šišky. Aké chutné, ale príliš bežné. Čakala som niečo viac. Stále dúfam, že ma tvoje donuty prekvapia. Čokoláda, ako mám rada. Ale šéf-kuchárka Amy má stále najchutnejšie šišky. Poďme jej zablahoželať k víťazstvu. Prečo? Veľmi pekne ďakujem. Niekto ocenil moju schopnosť. prosím. Novej výzve Parara, chalani. Ste v súťaži jesť jedlo rovnakej farby po 24 hodín? Poďme na to. Dostali ste cukríky, ktoré zodpovedajú vašej farbe. Obrovské tenisky mi práve letia do úst. Ale sú príliš veľké. Zmerajme to s mojím čajovým meradlom. Áno. Je to príliš veľké. Čo by sme mali robiť? Nápad. Mohol by som sa prezliecť za samuraja. Mám len jednu úlohu a to odťať jeho sneakers. Perfektné. To bolo super. Teraz si to môžem naozaj vychutnať. To je lepšie. Teraz môžem ľahko zjesť celý Snickers. Toto všetko je moje. Som hotová. Nancy, je to tvoj ťah. Jednoduché. Mám modré taky z čipsy. Práve teraz idem zjesť nejaké chutné čipsy. Sú celkom dobré. Sú také dobré. Chcem viac. Som nenatočil. Áno. Nie. Na zdravie! Prečo to vonia ako spálený vzduch? To som ja, piatok! Zachránim ťa! Lepšie. Nie. Pán si Ešte stále nie sú tu. Viem, čo robiť. Mám vedro s vodou pod stoličkou. Je tam veľa vody. To by malo pomôcť. Nancy, zachránim ťa. Konečne. To bolo strašné. Taký očividne nie sú taká neškodná vec. Ale som celý mokrý. Musím to odstrániť. No, to je lepšie. Vďaka za všetku tvoju pomoc. Jill, tvoja rada. Ahoj, rúžová žuvačka. Wow, aký obrovský habababa. Wow, je to tak super. Skúsme to. Je to chutné. Zjem to všetko. Wow. Jill, ako sa do seba zmestíš? Jednoducho milujem žuvačky, takže som pripravená zjesť nekonečné množstvo. No práve sa stane najväčšia bublina. Možno to nie je potrebné. Prepáčte, chalani. Nechcel som, aby to takto vyznelo. Musím si zotrieť zvyšok svojej žuvačky. Čo je so svojím nosom? Je ružový? Vy máte čierne a modré nosy. Zjavne je to vedľajší účinok jedenia jedál rovnakej farby. Poďme ďalej. Si v poriadku? Tuto je pred tebou. Lauren má čierny burger, Nancy má zmrzlinu a Jill má veľký rúžový donut. Kto začne prvý? Jill? Poď. Teraz sa rýchlo pustím do tejto lahôdky. Nôž a vidlička po ruke, Ant. Skúsme to. Som taká rada, že všetko je pre mňa. Je to lahodné. Chlapci, ani na to nemyslíte. Ans, dokončila som svoj donut. No, Pokračujme. Nancy, môžem? som taký hladný, že by som zjedol aj mamu. Budem hotový za chvíľu, ale najprv si nasadím rukavice. Nechcem sa zašpiniť. Tak to funguje. Kľud, prepáč, nechcel som. Dobre, no. Prejdime na môj burger. Kde by som ho mala zahryznúť? Myslím, že je príliš obrovský, ale mám nápad. Rozkrájajme ho na kúsky
Použijem na to pohár. Také geniálne. A poďme to skúsiť. Dostal som nejaké miniburgery a sú úžasné. Wow. Tak chutné. Teraz ich urobím oveľa viac. Úžasné. Som... Nesmejú sa mi do tváre. Som plný. Nancy, môžeš dokončiť toto kolo so svojou zmrzlinou. No, pravdepodobne je najlepšie to je s lyžicou. Aj keď tá lyžica je ako si malá, poďme nájsť väčšiu. No, myslím, že táto je perfektná. Je to tak ťažké. Nemôžem uveriť, že som všetko vylial. Stále je to dobré. Ďakujem, Martin. Martin, tvoje uši sú čierne. Tvoje zmodrali. Jill, tvoje sú ružové. Super, že? Dievčatá, chcete trik? Je prst a zrazu nie je? Kde je? Tu si. Dostal som pretočenie očí. Mám obrovský čierny cupcake a ja mám obrovskú ružovú makrónku. To je tak cool. Je to ťažké, ale zvládol som to. Padám. To je príliš ťažké. Ďakujem vám. No, kde by som to mal odhríznúť? Ako to spravím? Správne. No, nejaká magická premena z Jill na Jill Karate Kida. Idem predviesť ukážku bojových umení. Je to hotové. Ďakujem, priatelia. A teraz môžeme ochutnať tento dokonalý ružový makrónik. Mňam, vynikajúce. Doriti, toto je... Angel, nevedel som, že máš taký sladký zub. Musím nejako dostať všetku tú silu do seba. A to bola moja podpisová súprava. Makronky sa rozdelili na 4 kusy. Je to ešte pohodlnejšie. A zjem to všetko, pretože nemôžem prestať. Perfektné. No, poďme ďalej. Tvoja chvíľa. Som naozaj hladný. Začnime skry. Čo do pekla je toto? Dobre. Dievčatá niečo plánujú. A čo sa stane? Warren. Zdá sa, že máš problém. Máš už tvár pomaľovanú na čierno? Alebo je to krém? To nie je smiešné. Som celý špinavý. Koláčik je zničený, ale krém je stále veľmi dobrý. Nepochutím sa s tebou. Mám to držať takto? Toto je tak ťažké. Možno takto? Nie. Nie. Možno tak? Nech. Použijem vlastnú metódu. A viac. Nie. Padlo to. Dobre. Nebudem ich používať. Budem používať len moje ruky. Čo sa deje? Áno. Chutí to úžasne. Nemám rada svoje prsty. Martin, máš tam zelenú. Ďakujem. Ahoj. Páčia sa vám moje oči? Ľudia, toto je také chutné. A ostáva ešte jedno. Najprv marmeláda a potom oko. Sfarbil som sa na modro. A ja som čierny. Ty si prasa. No, ľudia, Jill dostala rúžovú pizzu, Mary dostala čierne rezance a Nancy, ty máš palacinky a sú roztomilé. Čoskoro ich vyskúšam. Palacinky voňajú naozaj dobre. Chcem skúsiť tie vrchné s čučorietkami. Úplne to milujem. Áno. Chceš čučoriedky? No, tu máš. Chytaj. Super. Mari ich nechytila. A ja tiež. Je to také dobré. Chcem ešte jeden. Pozri, čo viem urobiť. Usmeje sa dookola. Nie, zastav. Posledný ostal. Ja mám tento. Mám zábavnú, ale nahnevanú tvár. Prepáč, moja. Prečo sa smeješ? No, teraz môžem jesť moje čierne rezance. Poďme to skúsiť.
chutné, ale som taký hladný, že to chcem zjesť všetko naraz. To je oveľa lepšie. Ach áno, najlepšie rezance na svete. Rýchlosť. Ako to robí? To je ľahké. Dokončila som všetko, takže Jill, môžeš pokračovať. Dobre, musím vymyslieť niečo. Nápad. Nakrájam pizzu v hadovitom kruhu. Nikto ešte takto pizzu nejedol. Bude to môj jedinečný spôsob. Skúsime to? To je úžasné! Chlapi, pizza s marshmallowom je dokonca lepšia ako s pepperoni. Áno. To moje ruky sa sfarbujú na ružovo. To je krásne. Viac v druhej slohe. Chalani, čaká na vás nejaké chutné nové jedlo. Jill má veľký vak jahodových Pokémonov, musím ísť. A Nancy má gumených mužov. Nancy, no tak. Nikdy Je to som ich kyslé. predtým nemala. Musím zjesť viac. Sú vynikajúce, ale najprv ich rozložím. Uvidíme. O áno, jeden za druhým. Tak kyslé. Super. Pokoj. Teraz ty. Skvelé. Skúsme to. Milujem jahodový poky. Nemôžem prestať. Vlastne stojí za to pridať trochu jahodového sirupu. Jahôd nikdy nie je príliš veľa. Delikátny. O áno, mám hotovo. Martin, už si zostal len ty. Jej, chystám sa vypiť túto obrovskú misku koly. Ani si to nevšimneš. Je to ako moje cukríky. Musím to všetko zjesť. Ukľudni sa. Je to Frank Martin. Dobre. No, je to tu. Nie. Prestaň s tým. Podarilo sa mi to. Martin, meškáš. Kam si šla? Nie. Janelle. Oh, Ďakujem. dobre, priatelia. Všetci. Ahoj, Nancy. A tu je Jill. A nezabudli sme na Martina. Ako sa vrátiš do ľudskej podoby? Mám nápad. Mám nejaké lieky v mojej lekárskej skrinke. Poďme sa na to pozrieť. Deje sa niečo. Späť do normálu! Hurá! Zvládli sme túto výzvu!